Vítajte v našej izbe 511. Vstúpite dnu. Takto je tu oddelený záchod. Zrkadlo. Ahojte. Potom je tu kúpeľňa s veľkým sprchovým kutom a je tu takáto sprcha, aj takáto sprcha. Nájdeme tu set na kávu, minibar, trezor, ktorý je zamknutý, to vám musia vyriešiť, a skrine. A potom tu máme našu izbu, krásny stôl, krásnu dceru, posteľ, prístelku, televízor, ovládač, ďalšie zrkadlo, ahojte, taký krásny oblúk a drevo za hlavy. A máme tu aj výhľad. Teraz sú balkón. Sme na prvom poschodí. To je takto dozadu na ďalší hotel a bočný výhľad na more.